Ahojte, moje meno je Vrana Mariana. Vítam vás pri sledovaní alebo počúvaní videokastu podcastu Krákareň a dnes sa rozprávam s hudobníkom Jerbušom Oravcom. Mamina tanečnica. No. Otec akademický maliar. No. To, že si hudobník, to je také nejaké prírodzené vyústenie toho, aby ti rodičia do toho nemuseli kafrať? Oni do toho kafrajú aj tak, lebo otec je aj, aj amatérsky vlastne hudobník, on mal kapelu kedysi a mama ako tanečnica, tam máš úplne priamy ten vzťah tej hudbe a mama má absolútny sluch, takže to je, tam je to také, hej, hej, po dedovi to je, mhm. hral, dedo z maminej strany hral na všetky možné nástroje, mhm. akože chytil a hral. A tá, tak nejako samo prišlo z hora, tá hudba, neviem. Ja som to nejako ne, neinicioval, mňa dali logicky rodičia na klavír, keď som mal 6, ako sa v slušnej rodine patrí a samozrejme som to odmietal a rebeloval som proti tomu a tak ďalej. A potom som po tom prvom cykle sa na to vlastne aj vykašľal. Ale išiel si na gitaru. Išiel som na gitaru, ale to prišlo až v 16. Ja som mal taký trojročný gap, kedy som len chodil na skate a... Hral sa počítačové hry. Ešte popritom tom som vlastne hral paralelne badminton, takže som aj športoval. Potom som aj to presal robiť. Začal som hrať futbal. Mm -hmm. Celá puberta od 13. do 15. bola veľmi dziva u mňa. Taká. No. Ale potom prišla po dziva, lebo po prišla hudba. Potom prišla a... gitara a ta tam vlastne ma upokojila, lebo všet ah. všetkým vtedy úplne, že šláhalo na dekel a ja som proste pekne sedel doma, introvertne si proste hrajkal 8 hodín denne na gitaru a nezaujímalo ma absolútne nič. A vlastne som si, keď som to spätne analyzoval, tak som si asi predlžil tie detské alfa mm -hmm. Že ťa proste, že som sa dostal do takého hypnotického stavu, častokrát ako majú deti, keď sa hrajú, že nevnímaš nič. A tým pádom vlastne mi to asi psychicky urobilo veľmi dobre mm -hmm. v, tom, v tom čase. Lebo veľa, veľa ľudí v tom čase podľa mňa rieši také tie problémy, že sa dostanú do bodu, kedy máš takú prvú existenčnú krízu, proste uh -huh. stredná škola, hlavne si kamera bla bola. A ja som nebol, že som bol divný, že by som bol nejak mimo skupiny alebo čo, ale tým, že som mal túto jednu vec, ktorá bola len moja, a bol to taký môj psycho, čo som nevedel vtedy, uh -huh. to nevieš, že to vieš spätne, že to je psychohygiena, tak ma to vlastne takto tak zachránilo. A potom vďaka gitare som sa vlastne vrátila aj k tomu klavíru naspäť. Lebo? No lebo som si uvedomil, že chcem tej hudbe naozaj porozumieť a že ten klavír jednoducho to tam má celé čierne na bielom a doslova a tým pádom vlastne som začal tak autodidačne sám sa proste tomu venovať a späťne sa vrácať k tomu, že okej, okay, že čo, som, čo sa tam nalepilo, čo zostalo ešte z tej zúšky. Mhm. Čo hovoria nejaké knihy, čo hovorí nejaká, lebo na, na, ja som išiel na grafickú na strednú školu, nešiel som potom na konzervatórium, hovorím si, že nepoviem v druhom ročníku, len za to, že som teraz začal hrať hudbu, že poviem že znova na druhú strednú školu, tak už som povedal, že do, dokončím teda tú výtvarnú, ten dizajn a potom som išiel vlastne na výšku na muzikológiu. Ale všetko to bolo také samo, samo sám som sa to proste učil a proste som to len hľadal a zaujímalo ma to. Čiže to... Teraz sa k tomu vraciaš tiež K čomu? k štúdiu nejakým... Ja sa neustále učím. Každý deň sa budím s tým, že myslím na to, že čo nové, inak, kde je, čo ešte neviem a furt si prípadám, že neviem nič. Mm -hmm. Každý deň si prípadám, že viem menej. No, tak niekedy býva, no. keď sa človek do toho naozaj ponorí. Hovoril si, že si skôr bol taký decko, že nie úplne, že potreboval si publikum. Ale, ale to hej, to zase hej, akože, ale ale bavilo ťa to ako aj tak nercky? Áno, bavilo ma to tak nercky. Ja som si vedel fakt, že sadnúť a nezaujímalo ma nič. A proste som si to hľadal. To začiatky internetu, hej. Že proste keď bol ten dial-up a boli vtedy v také tie prvé, že ja som ani tabulatúry vlastne nečítal na gitaru a YouTube sa len rozbiehal. Čiže my sme mali ešte, že sme si šerovali CDčka a niekto mal napálený Green Day DVD koncert. Tak toto sme pozerali aj sedemkrát proste dokola a tak ďalej. Potom doniesol niekto Led Zeppelin. Toto Kto to tak. doniesol? Boli to... Tak Led doniesol otec, ale... Dobre, ale boli to aj kamaráti nejako z kapely? Rísovali sa tie prvé kapely a už si hral niečo také, čo sa podoba možno, čo hráš už aj teraz? Vieš čo, musel by som sa pozrieť na tie úplne najstaršie nahrávky a chcem nájsť ten starý disk. Dúfam, že není nejaký odpálený, lebo by tam mali byť proste naozaj, že aj nejaké video záznamy proste z prvých skúšiek a to by bolo veľmi zaujímavé. Neviem, či sa to podobá na to, čo hráme teraz. Určite asi nie. <laughs> ale bude tam Jasné, možno nejaký ale, taký... No štýlovo, žánrovo možno niečo, nejaká esencia, že... Tak, prvú... Či si prešiel proste Hej. mega inými žánrami, kým si sa dostal možno k niečomu podobnému, čo je teraz? Prvú kapelu sme mali s, s Bubenikom, ktorý vlastne... O, jemu v podstate za, vďačím za to, že vôbec akože som začal robiť kapely, pretože to bol chalán, ktorý bol môj spolužiak na strednej škole, volal sa Martin Lacko, môžem ho týmto pozdraviť. A on vlastne, my sme si nejako spolu sadli proste do lavice a on mi zrazu začal rozprávať, lebo sme počúvali podobnú hudbu, tak sme si sadli ako kamoše, mi zrazu začal rozprávať, že on by strašne rád proste chcel bubnovať. Mm -hmm. Že jemu sa páči Travis Barker z Blinku a že proste on chce... A, ja že... a vtedy to tak začalo, ja, že proste však ja mám tú kytaru doma a tak uh, však vtedy už boli White Stripes, tak hovorím, White Stripes sú dvaja, tak budeme aj my dvaja, ne? to je super. Nápad. Nápad, presne. Že tak, tak, som začal učiť riffy White Stripes proste prvý. A, on, a on, furt ten Blink chcel hrať. Uh -huh. A našli sme niekde potom prienik, že tak budeme teda hrajevať Green Day. Že to bolo že, že, to bolo niekde medzi tým, že teda White Stripes nevieme ešte zahrať úplne, že to nebolo až také jednoduché inač, aj keď sa to nezdá. No a potom samozrejme potrebovali basáka, tak sme potom zohrali basáka, boli sme potom traja a vznikla taká kapela, ktorá sa volala, že najskôr sme sa volali, že čo teda, a potom sme sa volali, že Next Page. Uh -huh. No. Kapem. Hej. Lebo ja som potom strašne začal len študovať hru Jimmyho Pagea, tak asi to otec nazval, tak tú, tú kapelu no, vlastne, uh -huh. vieš. Že uh -huh. my ja, sa máme volať, vieš. Sa volajte Next Page, vieš. A bude to akože aj také, že ďalšia strana. Ah, no. Á, hej, hej, že to bude dávať viac No, proste, presne. No a potom prišli nejaké roky a išiel si do Superstar. A ja mm. úplne, o, už vlastne aj minula som ti to hovorila, že vlastne všade počúvam o tom, že Uh, hovoríš o tom, že uh, si sa tam niečo naučil. Ale ja neviem tak, to konkrétne, čo tak si sa všade, naučil. Všade sa niečo naučíš. Ono to je také zvláštne, že v tej dobe ešte, keď chodili ľudia do týchto súťaží, uh, tak to bolo také, že naozaj proste si vyšiel odtiaľ s takouto proste nálepkou nejakou divnou. Mm. A keď sa napríklad to Rusy si púči, akože buď si ju teda prijal za svoje, alebo si sa ju snažil zbaviť. A teraz, keď si zoberieš proste, že ľudia ako napríklad, neviem, že ten Adam Pavlovčín, alebo Ema Drobná a tak ďalej, že proste nikoho ani nenapadne, že boli v tých súťažiach, pretože ten, ten exposure, ktorý proste ponúka dnešný svet sociálnych sietí, že ty sa ako keby v tej súťaži, v tej telke automaticky stávaš influencerom na svojej sociálnej sieti, to znamená, že Každému to je jedno, či si bol vo farme, alebo či si bol v let's dance, alebo či si bol v talente a tak ďalej. Proste ty už s tým aj tak nakladaš proste po svojom. A aj, aj tak s tým každý musí nakladať po svojom. Aj tí ľudia, čo tam boli predtým a tak ďalej. No a ja som sa tam naučil trošku akože aj o sebe a o, trošku o tom biznise, ako to funguje. Však ja čo som mladý, keď som tam píšiel veľmi... No tak takú, takú nejakú naivitu mi to dalo dole zo seba, lebo... A hlavne takú, neviem, ja som mal takú, akože to bolo také sebavedomie, sleš, trochu možno arogancia. Uh -huh. A mal som taký, akože netaktický pocit, uh, že som chcel, strašne som chcel robiť tam nejaké veľké čary máry. Zmeniť a, systém. No, že proste veľmi, no, až, až, až takým úplne crazy, matovičovským spôsobom. Uh -huh. keď si na to, no, tak on vtedy neexistoval. <laughs> ne, ale... ale akože teraz, keď uh -huh. sa na to pozriem, že k čomu by som to pripodolil, že jednoducho uh -huh. proste ideš a Niektorí ľudia proste chcú len ten systém vidieť, proste mm. padnúť a im to jedno, že ako. A som mm -hmm. proste nechcel hrať ani s tým systémom, ani úplne, že proti systému. Veďže nechcel som byť ako Robo Mikla, bol napríklad, alebo tak. Ale nechcel som hrať ani s tým systémom. Chcel som byť proste niekde v strede, že... Lebo ten, ten, stred je podľa mňa tá vec, ktorá nám tu chýba v spoločnosti aj v politike v podstate. U nás na Slovensku je veľký problém so stredom, akože s nejakým. Vieš, že my máme, že a teraz sme tak rozdelení, ako všetko. Vieš, že ten stred proste nájsť, je to je vlastne to, sa snažím celý život vo všetkom aj ten stret že aby to malo aj formu, aj obsah proste rovnocené lebo niekomu ide viac o formu, niekomu viac o obsah ja si myslím, že oni musia súhrať spolu pokiaľ spolu nesúhrajú tak uh, to nedáva až moc taký zmysel aspoň pre mňa osobne. Prečo si potom neskúsil voice? Lebo vtedy si voice bol... ešte nebol Ja viem, ale potom neskôr Nie, ale vieš, po tej skúsenosti v tej telke ja už som nechcel ísť ďalej do telky zo seba robiť akože mm -hmm. konia s prepačením, lebo v podstate mi to stačilo vidieť, ako to funguje. A vlastne to by som bol fakt len, akože, no, by som len potvrdil tú vec, ktorú som sa snažil vlastne potom vyvrátiť. Keď sa na to spätne pozriem, tak vlastne čo som mal spraviť bolo to, že po tom prvom finálovom, či čo to bolo live v prenose, kde som mal tú ošuchanú gitaru, tak som ju mal proste potom, jak oni ma hodnotili, proste šmariť o zem a odstúpiť z tej súťaže. To je bolo najlepšie, čo som mohol podľa mňa urobiť. Že to by bol, to by, lebo ja som sa ešte snažil byť že dobrý, že tak dobre, tak ja vám tu zaspievam tieto pekné pesničky, že som tam pretlačil, že aby Pink Floyd znel v Markize a nové že Pink Floyd, oni boli, že Ježíš Mária, Bože, sa tam prežehnávali, že prečo spievajú toto, prečo nespievajú Michala Davida že... No proste, to je jedno. Jednoducho, oni robia TV show, to si treba uvedomiť. naivne si ľudia myslia, že oni hľadajú niekoho, nehľadajú nikoho, oni vyplňajú reklamný čas. Teď sa No, takže, takže tak. Dobre, ale teda obráťme stranu, najmä no, next page. No. A poďme, o, asi ja ťa tak teraz vnímam, že kapela do Universe mm -hmm. o, s chalami Le Pajaco, mm -hmm. a potom nejaké solička, lomeno trio, o, čo takéto nejaké príde, také menšie zo skupenia. Áno, akusticky aj sám ja chodím, akože a mám to také, no. A teda, že prečo tieto tri o, nejako, o, čo je taká hlavná esencia, že toto, všetky tieto tri vytrvali? Ja ešte aj dj selektora splatne. No, robím, tak. Áno, akože je tie to tá kategória, že sú. Tak oni nevytrvali, oni v podstate stále sú. Není to až tak, neubehlo až tak veľa času, že by som si mohol povedať, že ú, fú, ty kokos, som v Lepáce ja so 25 rokov, už toto by vydr... No, ne, akože... Uh, tak chvami, sko... ste si asi sadli. Áno, tak oni sú v podstate taká rovnaká krvná skupina, aj keď mm. sú generačne úplne inde. Akože nie úplne inde, ale akože sú inde odo mňa trošku a a tým pádom hudobne tak nejak proste som tam zapadol vnútri v dynamike tej kapele tam pôsobím skôr ako taký, taký, také, také lepidlo medzi mm. tou core trojkou čo tam vlastne je lebo to sú tiež akože tri odlišné vesmíry čo tam vnútri funguje to je asi aj počuť na tých doskách že je to veľmi rôznorodé častokrát takže no a tak aj univerzium moja akože to je tak to máme stami to je také dieťa naše čiže to je, to je úplne zase niečo iné Prečo to vytrváva? Je to tá nezbytná no vášeň k tomu? Vieš čo, Tak chceš to robiť. Stále, keď pokiaľ cítiš, že to nie je vyčerpané a stále niečo chceš týmto projektom povedať alebo niekde ho proste dostať a niekde ho ukázať, tak si myslím, že, že je prirodzené, že, že v tom vytrvávaš. Nemá zmysel. Pokiaľ máš proste kolaborátora, s ktorým sa nerozhádáš a proste ide vám to a... A tešíte sa na to, že budete spolu niečo robiť nové a objavovať niečo. To je, to je vzácne, lebo akože nájsť človeka, s ktorým si rozumieš uh, po týchto stránkach je veľmi ťažké dnes. Čiže podľa mňa to je kvôli tomu. Ja mám práve, že ja radšej robím s ľuďmi, keď robím, preto moje v podstate projekty solové sú také jemne zastagnované teraz, pretože ak sme aj že chalani z tria vlastne majú svojich veľa projektov a tak ďalej, čiže proste sme sa k tomu nevedeli nejako dostať a ja sám je veľmi ťažké pre mňa si byť aj producent a aj... Uh -huh. Hej, že vždy tam proste potrebuješ nejaký mantinel, od ktorého sa odrazíš, že niekomu komu proste veríš. No. A, ale zase to by mal byť niekto iný. Nemal by to byť už niekto, vieš, buď z alebo niekto z Univerzum. Mal by to byť niekto... To to by mne, hej, to že to niekto stále. ako keby iný. Lebo mohli by to byť kvázi tí ľudia. Mohol by som poprosiť Tomáša Slobodu, mm -hmm. že hej, poďme vyprodukovať osklen. Už asi viem dopredu, ako by to znelo. Ano. A vieš, alebo uh -huh. by som mohol povedať, že Tammy, ale ona, tam má napríklad tiež predstavu o mojich solových veciach, ako by mali znieť, uh -huh. možno trochu inú ako mám ja a napriek tomu, že jej dôverujem a má v mojich veciach pravdu, tak častokrát sa mi stáva, že to není úplne také, že Jasne. akože áno, možno by to fungovalo, ale, you know. Tak jasné, jasné. Hovoril si o nejakých aj akože plánoch, že máte ešte čo povedať, tak mm. uh, áno, máte čo povedať, isté, ale že, či aj uh, kam čo povedať, pretože na tom, Slovensku, na tom Slovensku sme nejakým spôsobom limitovaní a potom už je taký ten európsky trh a mm. však vám sa to aj podarilo, boli ste napríklad na tom Sigete, hej, a idete znova, ale... No, akože kde sú tie hranice vlastne? Čiže nejdeme znova na Sydney? Nie? Nie. A prečo viem, že idete? <laughs> viem o, o niečom, tak čo niečo, čo Náš buker by o tom mohol vedieť, ale... <laughs> Nie? No dobre. Tak, možno... <laughs> tak ak ideme, tak super. <laughs> možno mám iba nejakú ako... Á, dobre. Možno nejaká kačica. Ale... Nie, bo tak hrali sme na Colors. Akože hrali sme kadeta. Ja s tými rôznymi projektami ja som hral aj v tom Belgicku. Som reprezentoval to Slovensko na tom európskom vlastne blúzovom Challenge Festival aj v Polsku, aká je tá. No, ale je, je... ten trh vôbec, ako, že, ako, že, že je záujem on... niekoho trach. zo Slovenska, aby išiel niekam? A... Je strašne komplexná otázka, toto, toto to môžeme ano. len o tomto baviť, ale uh, ten, ten záujem tam podľa mňa určite je, ten, ten, tá diera tam je, ale my sme tu v tej veštvorke naozaj, že uh, o tom boli aj také štúdie, my sme boli z Univerz súčasťou také štúdie, čo organizovala SOZA cez COVID a že vlastne naozaj je tu problém v tej V4 dostávať sa odtiaľto von a je to aj presne objektívne kvôli algoritmom aj zo Spotify, aj s Googlem, aj proste so zozbieraním dát, že my, to, my jednoducho prepadáme cez nejaké kvázi sito, že nás to nevie proste odtiaľto pikapnúť. Preto je to strašne ťažké odtiaľto preraziť von. Preto proste potrebuješ už len to, že ťa napríklad uploaduje label, aj keď len digitálne, z inej krajiny. Hneď máš inú šancu dostať sa do iných playlistov, že on to není, nemá každý tú štartovacú akože, pozíciu. Boli aj také pokusy, je taká umbrella, ktorá sa volá že Impala Music, ktorá by kvázi mala dávať indie label na jednu rovinu s veľkými Warnermi a tak ďalej, pretože veľký Warner a Universal majú oveľa väčšie katalógy. A tým pádom proste človek, ktorý vydá niečo pod Universal, má úplne inú štartovaciu pozíciu. To je úplne jedno, aký dobrý song spravíš alebo zlý song spravíš. Jednoducho, toto sú veci a toto je proste gatekeeping, ktorý je v tejto branži akože obrovský. A je to problém, lebo to nie je objektívne. Môže byť virálny, koľko chceš, proste dá sa to, akože áno, že cez TikTok ľudia proste poprerážali, ale poprerážať cez TikTok je taká malá šanca a taký podľa mňa sacrifice, ktorý musíš robiť, lebo tam sa zrazu stávaš content creatorom. Mhm. Tam už nie si hudobník. Mňa nebaví sa točiť, ak robím niečo. Akože bolo by super, keby ma niekto pri tom točí a potom to striha dáva to niekde mimo mňa. Mne je to jedno, nech to ide. Ale ja ešte, aby som sa aj točil a ešte zároveň robil, to sú dve plnohodnotné roboty. Vlastne tri. Čiže toto, toto sme sa dostali do tohto bodu, bohužiaľ je to teraz takto, čiže s týmto podľa mňa veľa hudobníkov stragli a e, uvidíme, že kam to pôjde ďalej. Ja osobne akože moc sa s tým nestotočnil, lebo aj, aj sa menej proste začalo koncertovať, aj všetci sú doma, aj všetci sú na telefónoch, proste cez ten covid za, zostali zavretí. Všetci to len kúkajú takto na 15 sekúnd, proste nezaujíma oh, ich to, že... To si, je 15 sekúnd už dosť, no, no, že si zameditujú pri tej doske, proste je to veľmi vzácne teraz. Čiže uvidíme vlastne, že kam tá hudba a jak a ešte kdo toho to AI vie, že teraz to bude celé vygenerované. bohovie kam to všetko pôjde a čo vlastne bude človek ako taký chcieť od tohto celého a my a kde a čo, no. Myslíš <laughs> si, že štát by v tom vedel pomôcť? Lebo moc štát? náš štát v tom Fú, nepomáha. Štát. To je tá <laughs> Bájna inštitúcia, ktorá mala nás spasiť a fungovať. No... Ale akože o, vo všeobecnosti na Slovensku nie je ani akože status hudobníka podchytený. Prepač, mong. <laughs> a... no? No, na Slovensku nie je status hudobníka podchytený. Nie je, to je ten Takže problém, že môžeš ako... byť veštec, to vieš? Ano, ano. Podľa SZčO, ale hudobník nie? Ano, ano. <tototí> I, I, nahrávame v o, marci, daňové priznanie, áno. <totí> Takže ja aj na základe tohto tak akože rozmýšľam, že vlastne kde by ten, no, ten štát mohol pomôcť. Toto je, uh, akože to, že nie je štát hudobník, je akože problém, ale zase nie je to až taký problém, ako sú tu úplne iné problémy okrem toho, čiže ono sa cez tu bola taká iniciatíva, že sa spravila tá asociácia tých hudobných klubov, aj ten FOD na podporu umenia vlastne spravil takú registráciu kvázi profesionálnych umelcov a, tak ďalej. že bol tu taký pokus spraviť kvázi ako keby odbory. Odbory by pomohli inak. Hollywood funguje na odboroch a je to super. Že my keby sme mali odbory, kde by sa proste aj povedalo, že napríklad pod túto hranicu sa nechodí live hrávať, že nemôže prísť Janko a povedať, že proste on to zahrá za 30 euro, lebo No. Čiže tam potom to vyzerá tak, že všetci si myslia, že my to radi robíme zadarmo a že proste a tak ďalej, no ale ako štát, tak oni podľa mňa kvóty nie sú vôbec zlá vec, len problém je, že u nás kvóty znamenajú, že hrajú furt dokola to isté. Mňa napríklad napadla taká vec cez COVID presne, že prečo je napríklad nie prepojený český a slovenský rozhlas kultúrne viac. Mm -hmm. Že napríklad, prečo keď bol teda lockdown a mali sme podporovať kultúru, sa proste naozaj vo verejnoprávnom rádiu nehralo, že 80% československej tvorby, aby tí ľudia, čo sú tu, dostali tantiemi, na čo hráme Lady Gaga cez COVID, že ona je v pohode. Hej? Takže my sme mohli vlastne spraviť takýto exchange, využiť vlastne ten lockdown, keď to bolo všetko zastavené, na to, aby sme revitalizovali celý tento priestor a mohlo to ďalej fičať. To už bolo, ale čo môžeme urobiť teraz? Vždy toto môžeme spraviť. Ale vieme niečo aj ako my, hudobníci, urobiť? My, hudobníci, tak vieš, to je ako so všetkým. Kde sa dajú ľudia dokopy v nejakej skupine, aby proste ťahali za nejaký jeden povraz? Tak Tá scéna je tak roztrieštená, každý sa tam nejakým spôsobom drží za, za, za niečo a, a, jednoducho ten, ten pustí toho hrať tam a ten mu na oplatku pustí to. Čiže akože je to kvázi v podstate taký, že cel, celkom súkromný sektor, ktorý je jemne podporovaný z hľadiska RTV, zdajme tomu, že v alternatívnej scéne tým fm a tak ďalej, ale tiež je to stále také, že áno, že každý s každým toto dáme sem, teraz proste sa nám hodí toto a tak ďalej. Čiže není to ono úplne férové, i keď sa to akože tvári, že hej, neviem, čo sa môže stať na to, aby viacej sa hralo hudby. Podľa mňa to ide aj z ľudí, z publika, že ako tí ľudia chcú tu, či na čo chcú chodiť, či chcú na tú hudbu chodiť a tak či ďalej. Ale, ale napríklad, keď si zoberieš uh, hybovú scénu a metalovú scénu, tie sú vždycky, uh, tie sú vždycky viac... A všimni si, jak držia oni akože pokope. Oni, oni organizujú tie koncerty, že keď na metalový koncert, väčšinou tam hrá 3 až 5 kapiel proste spolu. Repery to isté, proste oni sa supportujú a berú takto proste húfne tie mm. asi tam. Čiže oni vlastne ten model majú vychytaný. Ináč, čo je zaujímavé, keď som bol v Los Angeles, tak som sa stretol s typkom, volal sa Devon a my sme bývali spolu na Airbnb a on bol, vtedy to bol 2015, on bol uh, manažer EDM mumelcov. A ja keď som mu hovoril, že odkiaľ akože som a tak ďalej, Uh, a, a že čo? A on proste povedal, že, že asi u vás, ináč podľa toho, čo mi hovorí, že ak sociálno spoločenská situácia tam funguje a tak ďalej, že asi u vás je naj, najrozšírenejší zájner metal a rap, že? A ja, že hej, a pýtam sa, že prečo? On, že no, lebo proste, že v chudobnejších krajinách, že sociálne, mm -hmm. že tieto dva žánre sú vždycky proste on the top, mm -hmm. lebo proste jednoducho tá, tá tí ľudia inklinujú proste k tomu, ten žáner im proste niečo, vieš, tam je, tá, je tam tak trošku akože tá hnev, v tom repe je tam tak trošku tá nadávka, že proste hovoríme to, jak to tu teda je a vie, vieme sa s tým všetci stotožniť, čiže akože neočakávame, že keď máme v podstate chudobnú populáciu, že nemáme narožok, že všetci budú chodiť teda na operu. Ale mm. zase na druhej strane, ako povedal Marian Varga, nemyslíme si aj, že akože kultúra je niekde na chvoste, že, my ne, že keď že všetkých nakrmíme, tak zrazu, že všetci... Hej, že jednoducho, niečo také v tom duchu, nechcem úplne citovať zle, ale jednoducho nemôžeme zabúdať na tú kultúru. Keď je kultúra na chvoste v krajine, tak potom to takto vyzerá. Prvá by mala byť kultúra, lebo tam je identita krajiny, tam je identita ľudí a odtiaľ sa to odvia všetko ostatné. My, my to máme úplne naopak. Ty veľmi pekne o tomto rozpráváš a možno aj preto máš podcast Potichu, mm -hmm. lebo sa rado rozprávaš uh, vlastne o hudbe a o systéme, ktorý funguje, nefunguje, to už je druhá vec. Áno. Ale rozmýšľaš niekedy aj nad takou nejakou udržateľnosťou toho podcastu, pretože, však je to asi aj môj prípad, že vlastne um, keď ten záujem možno o tú hudbu alebo o umenie, kultúra ako také nie je, že či je vlastne ešte o taký nejaký sekundárny produkt. Tak, uh... On sa vždy akože diváka nájde. Vieš, jasné. toto, toto mi prišlo ako zaujímavejšia tvorba kontentu, ako keby som sa natáčal, ak hrám. Aj keď to robím sem tam. Ale toto mi príde, že OK, teraz sa roztrhol v lese s podcastami, všetci majú podcasty, všetci sa rozprávajú a proste toto. A no akože tiež som late to the party, keď sa nad tým zamyslím. Ale vždy sa nájde nejaký prienik, nejaký format, ktorý je proste trošku iný ako tie ostatné. A udržateľnosť je len tá, že pokiaľ to proste budem chcieť robiť, alebo ak to nebudem chcieť robiť, tak možno proste sa nájde niekto iný ďalší, mm. ktorý v tom bude proste pokračovať. Je to celé o tom, či majú ľudia chuť chodiť do, ako hostia a... A rozmýšľaš aj nad obsahom, akože samozrejme, že asi rozmýšľaš, ale že ako vlastne ten prístup k tomu on, ako moderátora? Nemám scenár nikdy a ja idem úplne na prvú. Akože... Mm. Viem, koho si pozvem, keď si ho pozývam, takže trošku toho človeka o ňom niečo viem. Uh -huh. a väčšinou ho pozujem tak o polhoďku skôr, ak má čas, kým sa to setapne, tak sa tu proste porozprávame o niečom, navajbím sa a vlastne idem. Je to ako keby sme začali spolu v podstate jamovať hudobne a uh -huh. hrať. Je to, je to to isté, jednoducho ten... Ten jazyk je univerzálny vždy a rozprávať sa dá o čomkoľvek, pokiaľ človek počúva. A... <laughs> A ty si vlastne, dobre, tak toto je akože možno také mimo mysu, ale stále to má súvisť s niečím tým umeleckým. Mm. Už vždycky si robil proste asi niečo umelecké. A či mal si aj nejakú takú uh, brigádu, robotu, že... Uh, ja som pomáhal na stavbe za tisíc korún takému aha. divnému typkovi, ktorý podľa mňa bol nejaký mafo, alebo nejaký rozostavený dom niekde za Trenčinom. Neviem, proste sme tam boli ne, s Kamošom, odhadzovali sme nejaké laty, potom on došiel, dal nám každému po tisíc korunačke a išli sme domov. Uh, neviem, hral som aj na lodi. No, hej, to Ak tiež... sa to dá považovať za akože ale prácu, to je, ale to tiež nie je až také, lebo my hudobníci na lodi majú trošku iný štatút ako ostatní námorníci, čo sú tam, aj keď musíme mať tie skúšky a musíme robiť tie cvičenia v tých vestách a tak ďalej, ale v podstate je to akože je to ako, salám. Hej, hej. Ako, to taká dovolenka. Dosť. Pokiaľ fakt nemáš taký turnus, že si nejaká tá tanečná zábavová kapela, ktorá tam musí fakt, že 6 hodín alebo 5 proste každý deň alebo 6 dní do týždňa proste ten repertoár robí nejaké drtiť. čo, my sme vychytili taký turnus, že bolo, že my sme mali hrať že 4 krát do týždňa v jazz, akože jazz bar, my sme mali v blúzové trio a v podstate sme mali mať nejaký repertoár, že 150 skladeb, ktoré sme akože mali obmieňať, ale... Hej. A potom zistili, že nevieme hrať až tak potichu, tak nás začali dávať akože hore na ten dek. Mm -hmm. Ale hore na deku bývali proste v, zrovna v tom turnuse, ak my sme sa točili nejaké party, takže vždycky nás zrušili, lebo ten bar, v ktorom sme mali hrať, ten bol pod tým dekom a tam to trieskalo, takže nikto by tam nechodil, čiže my sme aj tak nehrali. Takže sem tam sme zahrali, ale vlastne väčšinou sme vlastne ani nejaký moc nehrali. No dobre, a teda ešte okrem... Ale to bol taký náhodný turnus, no, ale... Ale okrem iného teda robíš aj nejakú hudbu, nejaké produkcie, možno reklamy, To, čo, si niečo A že vlastne ako keby, že vždycky je to stále iba Takže uh, vlastne... Akože kreatíva nejaká? Kreatíva. Áno, áno. A že či ti nechýba nejaký protipol, Ale pretože... Mal protože... by som si napísať kreatívec, ako teraz si ľudia radi píšu no? do, do, svojich oných kreatívec. Čo ste vymysleli? Čiže <laughs> som debil, nie? Môžem si toto písať. V <laughs> každom prípade. Uh... No? Nepotrebuješ nejakú protiváhu? Lebo vlastne uh, potrebujem, aj... áno. Chodím, a to je čo? chodím cvičiť a plávať. Mm. A do sauny. Mm -hmm. A to je také asi všetko. Ja neviem, akože nemám čas ani mať nejakú... Akože jak by mala vyzerať tá protiváha? Vieš? ono v podstate je v tom všetko. Tam, Veď to akú je, si spravíš, takú to máš. To je celá filozofia. <laughs> Ale tak ja vo všetkom hľadám rovnakú filozofiu. A keď proste idem cvičiť, tak je to pre mňa rovnaký, akože v tej hlave je to pre mňa akože rovnaké stále, chápeš, no. že tam není, nedeje sa nejaká, že, že teraz akože zmena je, uh -huh. ne, nemyslím si, že potrebuje mať nejaké, akože, kon, že, vieš, že sú ľudia, ktorí sú že v orkoholici a chodia do ofisu a potom potrebujú protipol, aby vypli tú hlavu, to, to no, a toto ja nemám, lebo ja uh -huh. mám akože vypnutú hlavu docela, ča <laughs> docela často, ale a takým tým, vieš, Uh -huh. a tým pádom vlastne ja, sa, ja mám protipol, že sa nasieram, že to nejde. Že uh -huh. musím proste dealovať s hen takým úradom, alebo proste hen tam je nejaký vrátnik, ktorý ma nechce pustiť a musím sa doprosovať, Dobre. alebo že hen tam je ďalší vrátnik a že hen tam si nemôžeme zahrať, lebo hen ten si zmyslel, že si nemôžeme zahrať. A že proste s týmto je deal. A toto je moja protiváha, že som vlastne manažer toho celého a proste sa musím nasierať ohľadom toho, že uh -huh. ako to tu funguje uh -huh. a nefunguje. Lenže sa to aplikuje na mňa. Vieš, keby som mal napríklad zverenca, že nejakého manažujem. Uh -huh. Tak ja chodím podľa mňa s pištolou, ako Peter Grant, čo menežo Led Zeppelin. Normálne, akože ja by som sám, s, sám, seba, nevieš, vieš, ano. to je blbosť. Akože nejdeš sám seba teraz ano. akože, čo si ma sem nedal? No čo? Ano. Akože. Ano. No, takže, tak, tak, toto je asi tá protiváha. No. Mm -hmm. Že pot, vlastne nepotrebuješ, aby ti mozog inak fungoval. Mm, nie, lebo no, tá, tá, hudba, tá, ten, ten, tá vibrácia celá tej hudby ťa vieš, tak, akože pokiaľ naozaj to, to sa dostaneš do toho tam, kde sa potrebuješ dostať, tak ona ťa, ona ťa, sama dostane do toho meditačného stavu, čiže ty sa vlastne vypneš pri tom. A všetko ostatné vlastne, tie, každodennosti, ktoré rieši, sú vlastne protiváha k tomuto celému. Ty vlastne sa snažíš dostať proste k tomu. A snaží sa prispôsobiť tomu všetky tie každodennosti, aby si mohol byť proste tam. Ja by som najradšej bol len na infúziách a mohol som byť len tam a že dajte ma len, neviem, <laughs> dajte ma na záchod alebo nedajte. Hej, že proste ne, ja niekedy ani nejem pol dňa, lebo proste sa neviem, hej, že proste mám pocit, že keď sa najem, tak chemia sa mi zmení trošku, vypne ma, začne mi trošku inak fungovať mozog a už sa nedostanem do toho stavu proste. Čiže pre mňa je to, že všetko vlastne podmenujem tomu, aby som mohol byť tam. Mm -hmm. Poďme na rýchle otázky. alebo piesen, ktorú momentálne najrad uh, hrávaš v týchto časoch. Takže moju vlastnú? No tak, s ktorou koncertuješ. by bude to tvoja alebo s chalanmi z Nemám úplne favorita podľa mňa v tomto, že... Vždy nejaká sa... Áno, momentálne je to... Momentálne... Tak my sme... Teraz ani lepajaco nej nie je natúr, ani Universe nehrá, čiže... Naposledy sme hrali my kedy? V januári, vo februári, čiže... Neviem. Tak zle ja, co hrám teraz leto, lebo však to spievam, tak je to také, to, to si uh -huh. celkom užívam. A v Univerze to vždy nejaká, ktorú... Teraz vlastne sme v univerzite štúdiu, čiže my hráme docela často pardon, ale s tým, že produkujeme, čiže teraz vlastne všetky tie veci, ktoré máme rozrobené, mám najradšej. A teším sa, keď začneme hrať tak, nejak. Najlepší koncert, asi... ktorý si zač zažil, bol kde a čím bol najlepší? Tam, kde si ty ako bol Fuhá. hudobník akože pohoda bola z Universe Super v 2019, aj Grape v 2019, tu boli fakt, že tam sme mali aj fakt, že dobrú formu, aj dobre sa nám hralo, celé to bolo, to bol, tu bol asi, no však to bol ten posledný normálny rok, potom už to išlo do šitu. bol jeden koncert, v 2012 sme hrali na Blues Alive s mojim triom a mali sme, že taký slot, že bolo také foyer, alebo foyer, bol český, že uh, v tom dome kultúry Šumperk, kde sa ten festival koná, tak je, sú, že dve, je tam sála, kde je veľké pódium a potom je tam ten foyer a tam sa spraví, akože do, do kruhu sú ľudia okolo teba. A my sme najskôr hrali akože tento slot a potom nárok sme mali akože, to veľké pódium, lebo sme boli akože laureáti, dostali sme že ceny poroty a ceny publika, proste bla bla A ten koncert, čo boli okolo tí ľudia, tak ten mal neskutočnú energiu. Tam neviem, čo sa proste stalo. My sme predtým, ak sme išli na koncert s chalanmi, tak sme sa proste v šatni vyhecovali, takže sme po sebe začali hádzať flašky od plastové proste od vody. Okay. Normálne, že sme boli úplne že rozkokošení mm -hmm. a zrazu taky sme došli na to pódiu a začali sme tam proste šupovať proste ten blues rock a to bolo, že... Mm -hmm. Není z toho žiadny záznam, žiaľ, iba a možno nejaké aj fotky. Dobré. Možno aj dobré. Neviem, no asi že možno, si to možno aj... ale bol, nepamätáš... ako, že tam bola, no ale bol, akože, neviem, cítil možno, som tú že... energiu, tak. tá energia bola akože mega, no. Tak, že by, no, že by nejaký ten, možno ten týka mi tak utkval, ale... No, ten mi tak utkvel. Ale že sú koncerty a koncerty, vieš? No, ti utkú také, ktoré ne, nefungovali moc. A tak, no ale... a to bol napríklad ktorý najhorší koncert? A, alebo teda čím bol najhorší? Alebo vy... bizarnejší? Že sa snažíš vytesnať, ale väčšinou tak, keď sa neviete na seba napojiť v kapele, že proste... A niekedy to ľudia ani necítia, ale ty máš pocit, že zlažeš spody a že mm -hmm. mm -mm. A ľudia sú, že, o, že to bolo super. A, a taká nejaká bizarnosť sa nestala? Niečo, že... Čo, čo, čo príde vlastne Že mi padli gace? Oh, <laughs> <okay>. <laughs> ne, neviem. Uh, bizarnosť. No, jedna sa stala, ale to som slúbil tam, že nebudem o tom okay. nikdy hovoriť. To Takže takéto. to <laughs> možno v jej memoároch, keď sa rozhodne o tom napísať. Mm -hmm. Tak to ona napíše, ale... Uh, ja teraz neviem, nepoviem. Možno si spomenem, napíšeš potom do popisu. Ú, dobre. Nejaký nástroj alebo zvuk, ktorý ťa naposledy očaril? Shakuhachi. To je taká japonská flautička. Kde sa dá ohýbať tón, hráš na tom podobným spôsobom, ako keď hráš na flašu. Aha. Ona vie ohýbať tón a vie robiť ten fú, Uh, alebo naša fujarka, mám rád strašne našu fujarku. Hmm. Alebo mám teraz aj sample, normálne, že mám sample fujary. Uh -huh. Máš tam rôzne výrazy, artikulácie, proste vieš si to prepínať, je to super. Uh, Takže dýchite teraz nejakú Dýchy pohypnú. ma, ma vždycky zabavili, vždy. Uh -huh. Harmonika, fúkacia, vždy. Ja uh -huh. aj na svoje nahrávky ja sa vždycky, všade sa teoreticky snažím nejako prepašovať z zvuk dýchov. Či už je to cez Syntiac Juno, uh -huh. ktorý je veľmi, akože Brass zvuk sa volá ten, oni tam, alebo proste Dýchy sú pre mňa, že, že brutál. Alebo je taký klavír, ktorý raz v živote dúfam, že budem mať, lebo stojí 20 tisíc eur. Volá sa, že Unacorda. A to je taký klavír, ktorý vytvoril pán Klavins. Vytvoril ho pre Nilsa Frama, čo je môj obľúbený klavirista nemecký. A on má princíp, že má akože, per, not, per, notu má jeden, jednu strunu len. Okay. Lebo normálne klavír má, že sa zdvojujú, potom strojú a tak ďalej. A on akože, on chcel, Nils Fram chcel, že najtichší klavír, ktorý uh -huh. sa dá vyrobiť Doli. a on mu vyrobil takýto, že má jednu strunu uh -huh. len proste na každú notu a volá sa to unakorda, teda akože jedna struna unakorda. Uh -huh. je to neuveriteľný nástroj, akože krá je krásny dizajnovo a má krásny zvuk. Vysnívaná spolupráca? Tých by bolo, ale neviem, uh, fúha. Uh, tak menuj, rad, rado. Čiže oni prídu a potom... Sa a potom povieš, môže, že vlastne to som. To, áno, no tak keď, keď, sa to stane, tak u mňa si môže byť istá, že to nebolo na silu, že to bola tá vysnívaná. Uh -huh. Vieš, že to nebude také, že o, teraz som toto ešte urobil, lebo uh. Proste... Alebo nie, ale neviem, že bude vysnívaná, ale bude mať proste zmysel. Nebude to také, že by to bolo vykalkulované alebo tak. Čiže akože ich je, ich je veľa však na Slovensku aj v Čechách a vo svete tiež je strašne veľa ľudí, s sa dá robiť, a, ale nebudem také hovoriť, že ja neviem, že tak čo chcem robiť, Jones, s Kevinom Parkerom, veže čo by sme tam robili, akože, on to zvládne sám, vieš, akože. Tak ale sníme, že to môžeš, No, tak akože, ale nemám takéto, že by som sníval, že chcem s niekým iným, ja skôr snívam, že chcem niekto iný byť vždycky, ako byť s niekým iným. He? Hej? A kým, Neviem, proste niekde inde byť inak. Napríklad? Odletený, na pláži a ležať a kokos jesť. mm si na balalajku, roztrhané struny, len tri. A plážový bar, ale pekne D vitamín, melanín a hnedý budem. A palim, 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 Tak, to, je, to mám Takže výsniem. to je vysnívaná spolupráca. Áno, to no, je vysnívaná oh, spolupráca s kokosom. <laughs> Čo by si vo svojej kariére urobil inak? A teda, ak uh... Skôr nekto... by som zarobil veľa peňazí, aby som mohol ísť na tú plášenku. <laughs> Neviem. Tak boli situácie, kedy som spätne, keď sa na to pozriem, som mohol využiť tú situáciu trošku akože lepšie vo svoj prospech, alebo som to neurobil, alebo sa mi do toho nechcelo, alebo som bol overwhelmed z toho celého. Mm. Alebo... inéž vidíš, na to nemáme ani slovo overwhelmed. Teraz budú nadávať, že anglikanizujeme, ale proste niektoré slová slova... Sú nie... ono sa to prekladá, že ohromený. Ale keby to povieš, tak nikto... Čo ti povieš? Bol som ohromený z toho. Uh, čiže uh, boli situácie, dá sa vždycky urobiť niečo inak, ne čo, no tak musím sa sústriedať na to, či je teraz, aby som to urobil teraz, aby som potom nelamentoval, že som to mal urobiť inak. No. Uh -huh. uh, odporúčanie pre organizátora, že čo si myslíš, že o, niekde veľmi super funguje a dávate si to Organizátora všade... myslíme, že festival, festival koncert, hocičo, alebo, ja, ale, ale, alebo že manažer, alebo takéto niečo, hej, že áno, niečo. Áno, áno. No, tak v prvom rade, ak som aj minule spomínal, že dôležitý je umelec, to si málo organizátorov uvedomuje, že proste, áno, umelec proste bude mať maniere, bude proste nepríjemný, a kadejaký môže byť, ale proste on je tam, ten organizátor je tam pre ňoho ňo a je tam kvôli tomu, že ten umelec existuje. Není to vice versa, hej? že... Mm. On to robí preto, lebo umelec je. <laughs> Nie naopak. Čiže mm. kto potrebuje koho, to si treba uvedomiť. A, a, a druhá vec je, že aby neboli takí gatekeepery. Proste strašne veľa vrátnikov je tu a je to... homogenizuje to tú celú... Proste stále hra všade to isté. Všade, proste každý rok, proste sú tam nonstop tie isté billingy. Mm -hmm. A akože nechápem... Proste že... urobiť väčší... Že, presne, ale mm. že je nás tu 5,5 a proste ešte sa tu ideme dávať... že chápe, že my... Ja, neviem, či ešte máme, ale v jednom bode sme mali, že dve slovenské bluesové spoločnosti, ktoré spolu... Dve slovenské blúzové spoločnosti. Sú tu... 3,5 na tu je. Mhm. <laughs> Vieš? Čiže tento, takéto bizarnosti tu sú a toto, že pustím tohoto, alebo že toto sa mi teraz proste nepáči a nepustím to, lebo som si proste povedal, že to tu teraz proste nepustím, lebo proste to tu nepustím. Keby objektívne, OK, že keď je niečo hovadina, tak si poviem, že to je dobré, že tak to je hovadina. Ale že toľko hovadín, koľko sa zabukuje na tých festivaloch, akože objektívne, mm. vieš, tak si že OK, tak ešte budeme akože rozdielovať, že medzi väčšou, menšou hovadinou. No ja neviem. Jednoducho, akože to, toto mi, toto mi Ale trošku Ale tak mi to vadí. vlastne súvisí s nejakým vkusom tých organizátorov. Nie, to, vieš čo, to sú niekedy aj úplne že nejaké sprosté osobné predsudky, ktoré nevieš, aj. No ale proste ty si tam není na to, aby si riešil osobný predsudok, len za to, že si si Bohu vytvoril festival, mm. tak teraz akože niekto sa má teraz tu akože čo, však dobre, tak máš platformu, super, gratulujem ti, vieš, ale akože mi to príde úplne zvrátené, že si tam niekto takto akože odbavuje to, že koho kde pustí a koho kde nepustí a... Mm. a, a... Častokrát proste tí ľudia potom, akože normálne, že vyslovene blokujú iným ľuďom kariéru a ty to musíš ako keby obchádzať kade, ako, že OK, že tak tu ma nepustilo, no, tak teraz budem musieť ja vymyslieť, namiesto toho, aby som sa sústredil na to robenie tej hudby, tí ľudia nevedia, čo je za tým. Tí ľudia proste idú na ten festival, idú na ten koncert a oni si chcú ísť pozrieť koncert. Hej, ja si nemyslím, že prí, proste ľudia, že neprišli na niekoho na festivale. Hmm. Hej, že len proste potom ten človek, ktorý tam nehrá, tak vyzerá, že o, oh, je to asi zlé, lebo tam nehrá, alebo proste, že hej. prečo tam nehráte, alebo že, vieš, a teraz vysvetlo to, vieš, to nehráme tam, lebo pf, je to, akože, to je, to je, smutné a nad týmto by sa mali asi podľa mňa akože dosť zamyslieť organizátori, lebo čo, akože teraz všetci si tu vytvoríme festival, aby sme si potom prehadzovali, že a ja si teraz spravím festival, aby som povedal, že tak vy tu nebudete u mňa hrať, lebo, ale keď ma dáte k vám hrať, tak môžete vyhrať potom, akože, a skôr toto, no, no, vieš, no, no akože, hej, hej, hej. Na čo? Daj nám tip na slovenskú hudbu. Včera som počul nový album Janky Kirchner a je fantastický, je Máš niečo aj také, že neznámejšie? Uh, v neznámejšiu slovenskú hudbu? Možno, tak Janka je No, akože známa. jasné. Čo ja viem, čo už je neznáme dneska, vieš. Že... Je, tiež pravda, ale... Ja som neznámy, mňa si vypočuť. Vypočuť som... Všakáno, aj, tak sa dá. A, aké máš nejaké plány na tento rok? Možno nejaká trojica? Niečo sa chystá, ja Nejakým viem. Troj, trojica, <laughs> sveta, trojica uh, tvojich plánov. Tak, uh, Niečo sa chystá z univerzov. áno, tak chceli by sme vydať, tak už máme v podstate napísaný ten chrom a jeho máme nahratý, robíme to v tom štúdiu Bredland, vlastne všetko nahrávame analogovo do pasu, robíme to úplne inak ako doteraz. A to uvidíme, že či to vyjde uh -huh. do Vianoc, alebo skôr. Možno skôr, asi skôr. Akože sú to rýchle otázky, ale že <lýzpevý> <lý> napriek tomu robíme to inak ako doteraz? No, pre doteraz sme to robili že len ja a tamy a robili sme to v podstate produkčne, že relatívne digitálne, že ja som uh -huh. to produkoval, teda s ňou, ale ja som tam v podstate všetky nástroje nahral ja, alebo som ich nejak že vykompingoval, alebo vyrobil, alebo vysemploval a tak ďalej. Ale samozrejme tam bol vždy ten analogový prístup, pretože ja som z analogového sveta, takže proste gitara je tam vždycky naprasená živá a proste tá pesnička sa chová ako keby, že není to, že ukladám si teraz lúpiky nad seba, hej, že robím si grid, ale jednoducho proste akože pristúpem k tomu, ako keby tam boli živí muzikanti. No a teraz vlastne sme ostali traja, takže teraz sme tam v štúdiu aj s našim bubeníkom Adamom a a hráme vlastne podklady, hráme, že bude hrať na klavíri alebo na vurlicer, čo je elektrické piano. A vieš, že to je ináč jeden z mojich obľúbených zvukov teraz. A, alebo na gitare a z toho je vlastne základ, alebo na base a potom dohrávam ďalšie ako keby overdaby. Mhm. No a v podstate všetko vytvárame tam, že nechodíme tam pripravení, že tam i nemá pripravené texty, nemáme napísané žiadne dema, čo sme si túto spravili, že nejaké, že OK, že tak toto ideme teraz nahrať ako pesničku, lebo to je nejaká kostra. Všetko exkluzívne vytvárame tam. Čiže my sme tam prišli s nulou a proste robíme. Funguje to? Uh -huh. Veľmi dobre. A dokonca lepšie? Uh, neviem, lepšie je to proste iné. A jednoducho okay. potrebovali sme sa posunúť, lebo už... Uh, Hen tak sme dochádzali k jednému typu zvuku. A teraz to štúdio, napriek tomu, že tie pesničky sú veľmi že šialeno až rôznorodé, až, až, až aj na môj vkus je to, že wow, tak lepí to dokopy proste zvuk toho štúdia. Že je to strašne kompaktné, kvôli tomu, že tie bubny v tej izby, v miestnosti znieu nejak. Ten, ten, tá nástrojovka, ktorú používame, keďže je relatívne obmedzená, pretože akože je tam veľa tých nástrojov, ale povyberali sme si tie originál analogové, ktoré tam sú, Čiže vlastne toto to pojí celé dokopy, čiže tá, tú farbu z toho albumu máš proste akože jednu takú ucelenú. Mm -hmm. Napriek tomu, že tie pesničky, že tam je, že Nova, potom je tam neviem čo, vieš, mm -hmm. mar, čo tam je. Takže na to sa tešíme. Dobre, tak no. to bol taký ten prvý akože highlight z tohto roka a sú ešte nejaké dva? Tak aj s Pajacmi, čo si ideme točiť, ale neviem, že čo a kedy a jak to vyjde okay. a budeme hrať na pohode, však sme boli prvá buknutá kapela vlastne na pohode s Le teraz. Mm -hmm akože minulý rok sa to ešte v podstate zriešilo, lebo sme na Afterke hrali a tak uvidíme, že aký slot dostaneme a na to sa celkom teším, že čo, čo to tam povie. A, tak. a ešte niečo? Tak uh, možno aj sa dokopem, keď granty dajú k <tým> tej moj mojej solo, keď je nešťastnej. Uh, neviem, mám, po mám porobené aj také veci, že by z toho mohol byť aj len instrumentálny klavírny album, čo som ešte cez COVID vlastne spravil a poselektoval som si tam tie veci, potom tam také kadiaké iné ambienty. Ja by som strašne rád robil na nejaký vizuál, že do nejakého filmu alebo tak mm -hmm. len... To by musel niekto dať nejaký vizuál, že nechcem si to robiť, že... Môžem spraviť hudbu k neexistujúcemu filmu a vydať to, to je akože možno zaujímavý koncept, ale... Jasne. No a ešte budem mať asi v novembri spoločnú výstavu s mojim otcom, že ešte oh. neviem, že ako to vyjde a čo to bude, je to v Trenčine. Mm -hmm a uvidíme, že čo tam akože vymyslíme, či to bude nejaké audiovizuálne, alebo že čo sa tam, neviem. Lebo ja mám také, že tam sa mi smeje, že mám strašne veľa konceptuálnych nápadov, akože taký, že na konceptuálne umenie, že objekty a halúze, že vymýšľam, že halušky. Takže mám docela vec, takýchto viacero nápadov, len som sa nikdy ne nedostal k tomu, že vždy si dám nejakú klasickú prekažku, že no ale, že kto mi toto vyrobí, alebo že aj ako, a že toto, toto nejde a neviem. Takže, ale možno, že toto ma pomôže mi to nakopnúť sa, možno tam niečo vystavím, nejaký Super. objekt. Super. A máš nejaký uh, životný hudobný sen? Je niečo, nejaká taká zvláštna meta, mm, že kam životný, by si sa chcelo dostať? Sen. Akože možno iba tam, že, mm, že si hrať a nestresovať sa, že za koľko, kde to bude, ako to bude. Akože nemusí tak to byť to, robím, čo robíme aj teraz. Aj, <laughs> dobre. Tak hovorím, ja by som strašne rád mal ten plážový bar niekde a tam si hral. Hmm. Nič. Proste, mne to, nejak, mne to To je ináč docela veľká ambícia, lebo na to musíš akože mať fakt, že veľa prostriedkov, aby sa dostal do tohto bodu. Vieš? No. Čiže akože nemám takéto, že... Akože jasné, že by som si rád zahral nejaký štadión ukurvil tam nejaké strašné solo, keď je tam 15 tisíc ľudí a proste, že im dal mm. tú energiu, lebo proste viem to tam, ja to viem, objektívne to viem, že to viem. Takže toto ma potešilo, si to tam overiť, akože, mm -hmm. a nie len akože v klube, ale to zase tiež že tak čo, tak teraz nasilujem niekomu volať, že uh, tak či, idem ja si s tebou ja zahrať, hráš ten štadión, tak môžem si zahrať tam s tebou gitaru? Uh, <laughs> Dobre, no, takže uvidíme, že čo, že, hovorím, tuto je to také nevyzpytateľné ouzla z, z takoto, že, že ja už mám pocit, že my sme už alternatíva v očitej alternatíve. Že už aj v tej alternatíve nie sme akože mm, mm, mainstreamoví. Už sme alternatívni, aj pre tú alternatívnu. Ale tak už nemôžem ísť naspäť na Rádio 9, akože sorry. Akože <laughs> aj keď ho milujem, ale tam som aj, začínal aj, s blúzom a tam tam, tam sa vracia, že potom keď si šedivý a prídeš tam s partitúrkou ako pánko, že tak nech sa páči a, a raz, dva, a ide. No, takže potom a teda ešte taká moja osobná, osobná, otázka. Tak ty si asi jediný hudobník, alebo teda veľmi málo vás jechala. No, čo si dávať, nechcem povedať, že záležať na štýle alebo na obliekaní. Ty si vlastne chodila na takú, že umeleckú školu. Asi to s tým nesúvisia, neviem. Vy šťo, vy šťo, ale akože... Ja som sa obliekal strašne na tej umeleckej škole. Tam už všetci sa nejako vyjadrovali. Bol tam spolužiak, ktorý jeden deň prišiel oblečený ako reper a druhý deň ako úplný pankač a mal vybijané všetko. Uh -huh. a číro a potom zrazu došel v kapuci, akože však ľudia sa hľadajú, v pohode, ale ja som sa oblekal úplne akože desne, ja som nemal, čo bolo doma, tak to som, to som mal nejakú Tak ale ono vynosenú... to súvisí vlastne s takým bohemstvom, na Ale ja som ktoré... to vtedy tak vôbec nebral, to bolo také nechcené bohemstvo, ja som nebol, že o, že tak Kurt ja nosil túto košelu, tak, tak aj ja si, si to dám. Mne sa proste ale nechcel. ja som si nechal naraz vlasy len preto, lebo ma obťažovalo proste ísť k nejakému... Nič, proste, som, ale akože, ono to súvisí s tým životným štýlom, ja ako viem, takým, čo, ako takým, z toho srdca, vieš? Môj otec má takú filozofiu, že minimálna dostatočnosť to bola a to je veľmi pekná, pekná vec, lebo to je vlastne ako, že nemôžeš mať, na, na, čo ti je viac ako v po, podstate potrebuješ. V princípe, no, ale to veľmi... tomu máš veľmi veľa cingrlácií. Akože ja, ja už áno, lebo tak ja už idem, vieš, snažíš sa akože vy, vymaniť zo, zo, svojich rodičov, z, mm -hmm. ale, ale jednoducho... Uh, hovorím, on je, môj otec je viacej obsahový. On tú formu má docela akože na haku. Mm -hmm. Akože jemu ide vyslovene naozaj že o myšlenku, o obsah a akože on to dá do toho obrazu, však to tu vidíš, že je to aj forma a tak ďalej, ale on, on sa v živote nejako tak A nie, že by akože nevedel, alebo čo, ale jemu je to jedno. Ja toto berem ako... Pre mňa je to spôsob, akože svojho vyjadrenia tiež. Mm. Nevyužíva teda hudobného. Áno, ale tak vieš, hlavne pre výtvarníka je to iné. On nemusí stať na vodu pred ľuďmi. Vieš, že tam ty si ano. vlastne... Ano. Chápeš, ja, ja inak akože 90% času ja chodím v jednom. Lebo ja nemám čas rozmýšľať, čo si dám. Ja si ráno dám proste tepláky a keď chodím do potravín alebo niečo, ja chodím proste v teplákoch. Ja mám si tiež nespoznala. dve identity, áno. Hej, a keď potom niekde mám ísť, tak áno, tak potom to proste mm -hmm. preženiem v závislosti na event. Že tak, mm -hmm. tak počkajte, tak ja vám ukážem, že ako sa teda oblieka, lebo tak vidím, ak tam chodia ja proste do Gabany, no tak prídem ja ešte inak do Gabany a potom kúkajú, že... <sým> No tak dobre, no. vieš. Áno, A teda ešte okrem iného tiež nosíš klobúk, aký teda dnes ho nemáš. A ja som tak o, doma svetia... nebudem mať klobúk, vieš. čo, ja... No. Ty si došla zvonku, chápem, že si si ho nedala dole, to úplne dáva zmysel, tak ja čo, budem ťa ča čakať, že už som tu v klobúku? Áno, tak si to predstavujem. No ale okrem toho, že keď máš uh, veľmi no? zlý uh, deň v rámci vlasov, uh, tak um, klobúk, to... to tiež dáva nejaký akože symbol slobody a takého niečo iného, ale jak sa tak dívam, vždycky mi ten klobúk odveje. Aha. minulo si mi hovoril, že kvalitný klobúk neodveje. ale ja ho nosím proste len tak, vieš, že ja si ho proste nedávam poriadne. A tebe neodveje klobúk? Vieš čo, odveje ti klobúk, jasné. Miliónkrát som mi dostal, bo vyzerá debil na A ja mám docela ťažké tie klobúky, že oni sú mm že je little bit heavy, že sú také tvrdšie. A odveje ti to, jasné, že to odveje. Proste keď fučí, tak si ho narazím na hlavu od, Odvetý klobúk vlastne patrí Odvia, k tomu. Od, klobúkom. <laughs> takže, takže to niekedy patrí k tomu a s tým by sme sa asi aj mohli učiť. Môžeme, Môžeme sa pekne. dať klobúk dole a pokloniť sa. Vám pekne ďakujem, ja ďakujem za rozhovor. Držím palce ďakujem. a dúfam, že s vami sa niekedy vidím na budúce. Čaute. Ďakujem nášmu sponzorovi Bunny Talks English. Ich materiály na výučbu sú nielen užitočné, ale aj krásne.